Že za týmto ideme ťahať. Kondom 1, kondom 2. Môže byť. Aj tak sme ho chceli odpáliť. No, pri sám Bohu, on sa fakt stratil. Vyriešime potom. Ja to musím napnúť, tak počkaj. Do prdele! Kamo, ako tam niečo zabilo chlapcu, máme ho na starosti. Hoši! Cíti sa, jak na Antarktíde, mrzne mi ruka, je zima a všetko ma bolí. To je fakt jak na Antarktíde, ešte aj ty bunkre, tu všetko. Vráti sa pre teba, sľubujem, poď. Takže hoši, vítam vás z toho nového videa, no a dneska máme konečne snežík, takže si to ideme užiť. Bereme aj boby, ale neviem, či z toho niečo bude, či to za tým potiahneme alebo nie. Šmíka to jak blázen, brácho. Fakt je ako tomu hodne. Není mu nic, vole. Je mu hodne. Kto máte odber, tak ho tam hoďte a ideme na video. Hoši, tak to je extrémne, jak to šmíka. Kámo. Oh shit, kámo. Jak to ešte namrznuté do toho a je úplne zima, nič nevidím a neviem, kde sú čávovci s tými bobami, ale akoby tu asi s bobami úplne nepochodíme. Akoby tam je trošku snehu, tam v dáli, ale z toho neviem, či niečo bude, no. Takže hoši, aký máte názor na to, že za týmto ideme ťahať? Proste toto a tu máme Bobby. Teraz dron ide do piče. On tam je proste s dronom a ten dron mu zdrhá a neposlúcha ho. Je z tému, takže čínske deti zase varili, ja som vám to hovoril. Prišiel si o dron. Kde je ten dron? V lese, spadol do lesa. No? Ja čo mrdám, ideme ťahať. Tak sme ho chceli odpáliť. Ľudia, z tohoto zase niečo vznikne. Oblož ho do toho a... Aha, škorvin ho beží. Ty kokos. On je body pozitív. On je body extra hard. Je mu to hore na ten kopec chlad. Sa prebehne aspoň. A do tejto ďalšej ideš hlavu. A však tam sú dve. Kondom 1, kondom 2. Môže byť. Môže byť. Approved. Hoši, stratil sa nám kolegovec. Ideme. Tak. Počkaj. Tak. Dobre. Počkaj. Tak. Špagátko o hrudi. Nastupuj. Jaj. On to zvládne. To prasklo! To prdele! Ja nepôjde. To praska. Oškrba boj. Telefón daj do vačku, keby sa niečo stalo, volám. Hoši, z toho to malo byť geniálne video. No nič, musím ísť pohľadať svojho kamaráta. Vidíte ho niekde, lebo ja nie. To prdele. Aha, tu je. Žiješ? Či žiješ? Do prdele, a my sa bojíme o teba, nie o dron. To dáme. Minusové teploty. Nič nevidím, hoši, absolútne nič. 0 bodov. Viditeľnosť 0. Zima veľa. Ty sa vyprávaš. Snežné radovánky, brácho. A ja som na hove napadol. Oh shit.
Zlosť! Bolesť! Hoši! Cíti sa jak na Antarktíde, mrzne mi ruka, je zima a všetko ma bolí. To je fakt jak na Antarktíde, ešte aj tí bunkre tu všetko. Pôvodný plán to bol ťahať. Úplne to nevyšlo. Ja ho potlačím. Jeď mimo trasu! Sadaj, Kubo, ideme dole. Vrátim sa pre teba, sľubujem. Nástupačky daj. Máš? Drž sa! Do prdele. Drž sa fakt pevne. Obmatni si ma kolo pása, víš? Tak. Dosť to boli. Ani ja už nič nevidím. Neostávajte nič, iba mi veriť, kámo. Dobre, nevidím. To je bolesť do p***. Tá, most do p***. To sú Vianoce. Toto nebolo ten 3 rokov v bucket liste. Ja ho zachránim, Kubo, sľubujem. Ty kokos. Kámo, že kde si už? Uj. Takže hoši, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Klasicky som zabudol natočiť outro s chalanmi, ale ja myslím, že nám to odpustíte, lebo keď sme došli domov, tak sme boli fakt totálne premrznutí celí a bola nám fakt totálna zima. No a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, fakt som do ňoho dal dušu, ako do každého môjho videa. No a ak chcete viacej takéhoto kontentu, tak napíšte do komentu hashtag polárna expedícia a ja budem vedieť, že chcete viac toho kontentu a že ste to dokúkali až sem. Nezabudnite hodiť like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa, lebo to bude ešte viac nabité.